Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo a v tomto videu prechádzam na novú kapitolu menom jedlo a pozrieme si najskôr tipy. Tieto tipy sa nenachádzajú v mobilnej verzii, čo je škoda. A budeme sa tu venovať všeobecnému priamému objektu. A čo je to ten všeobecný priamy objekt? Je to objekt, ktorý v angličtine, keby sme to použili, to podstatné meno, ten objekt, tak by mal pri sebe neurčitý člen, alebo v množnom čísle by bol bez člena. Keď chcete byť špecifický a chcete odlišiť medzi jednotným a množným číslom, tak použite tú číslovku bir 1. Pretože keď použijem takúto vetu o portakalier, znamená to veľa vecí. O znamená on, ona, ono a ešte aj toto, ako sa dozvieme neskôr. Takže on je pomaranč, to je prvý preklad, ale môže to byť aj on je pomaranče. Takže nedá sa z tej vety učiť vlastne ani podmet, ani číslo predmetu. Ak by sme to chceli špecifikovať, že je to dôležité, či je pomaranč alebo pomaranče, tak tam pridáme to bir. Vtedy je to jasné, že to je pomaranč. Možno si pomyslíte, že urobiť z toho predmetu množné číslo, turečne sa robí to množné číslo pomocou koncovky lar, ler, ale takáto veta, hoci sa dá urobiť, je nezmyslom v turečne. Ako som už povedal, Turci milujú jednotné číslo. A je dôležité si uvedomiť, že toto platí táto tabuľka iba keď používame všeobecný priamy objekt, čiže objekt, ktorý by bol v angličtine členom neurčitým alebo v množnom čísle bez člena.